Volám sa Matej a celý život ma zaujíma duša človeka a možnosti jej rozvoja a starostlivosti o dušu. A yoga je disciplína, ktorá to veľmi pekne ponúka a kombinuje to s pohybom a s pohybovými výzvami, čo je tiež moja veľká láska. Na tomto rannom kurze sa budeme učiť hlavne zostavu, ktorá sa volá Pozdrav slnku alebo Surya Namaskar. A je to zostava, ktorá má blahodárne účinky na rôzne úrovne nášho bytia. Zo zdravotného hľadiska podporuje pekné a zdravé držanie tela a zdravie celej chrbtice. Z duševného hľadiska dokáže človeka veľmi dobre prebrať, preto je vhodná hlavne na ráno, robí ho takým vnímavejším a z energetického hľadiska ho dokáže naštartovať a dať mu dostatok energie pre celý deň, ktorý má pred sebou. Napokon je tu aj určité umelecko-spirituálne hľadisko, kde táto zostava vyjadruje určité vzdanie úcty slnku ako nejakej sile, ktorá určuje rytmy nášho života, nášho roka. A takisto je to vyjadrenie určitého dávajúceho princípu, že človek nie je len konzumná bytosť, ktorá prijíma, ale v prvom rade môže byť dávajúcou bytosťou, ktorá niečo pekné prináša a vysiela do svojho okolia. Tento kurz bude v tomto prostredí, ktoré práve vidíte. Sme v krásnej záhrade materského centra Hojdana v Ružinove na Štrkovci. Konkrétna adresa je Haburská 2. A v prípade nepriaznivého počasia máme k dispozíciu aj telocvičňu v materskom centre. Chcem povedať záujemcom, ktorí uvažujú, že im garantujem, že po absolvovaní celého kurzu budú mať naozaj krajšie držanie tela, o niečo zdravšiu chrbticu, budú bdelejší, aktívnejší a budú mať viacej energie na dosahovanie svojich cieľov. Ak sa mi to nepodarí, som ochotný vám vrátiť kurzovné.